krásny deň všetkým milovníkom historického zločinu. Dnešný príbeh nás zavedie na divadelné dosky a zoznámi nás s nešťastným osudom jedného z najznámejších divadelných hercov svojej doby. Možno vďaka tomu, že ide o osobu natoľko známu v umeleckých kruhoch, máme k dispozícii pomerne veľké množstvo vizuálneho materiálu. Príbeh sa tým stáva osobnejší a preto odporúčam príbeh zliadnuť aj s videom. William Terrace sa narodil ako William Charles James Lewen 20. februára 1847. Bol tretím a najmladším synom Georgia Herberta Lewena, advokáta, a jeho manželky Mary, rodenej Friend. Narodil sa v St. John's Wood v Londýne a vzdelanie získal v Christ's Hospital a Bruce Castle School v Tottenhame, kde bol priateľom J. Cummingsa Carra a Frederica Silosa. Carr neskôr o Terezových školských časoch napísal, citujem, ak sa naučil len málo, v každom prípade nadobudol dokonalé majstrovstvo v umení lezenia po stromoch. Mladý Terez mal tiež rodinné väzby s mužom menom George Grant, známym historikom. Zdalo sa, že malý anglický chlapec je predurčený stať sa jedným z intelektuálov. Osud mal však iné plány. Terez potom študoval na Windermere College a Jesus College v Oxforde, ktoré ukončil bez toho, aby získal titul. Miloval dobrodružný život. Ako dieťa bol atletickej postavy. Nakrátko vstúpil do obchodného námorníctva a vyskúšal si aj viacero povolaní doma, aj v zahraničí. Ani ako malý chlapec sa Terez nikdy nedokázal usadiť. Keď neignoroval svojich učiteľov a neohrňal nos nad domácimi úlohami, rád sa púšťal do pestných súbojov so svojimi spolužiakmi. Športoval alebo navštevoval priateľov mimo školy. Nakoniec utiekol zo školy a formálne sa mu nepodarilo dokončiť vzdelanie. Pre Williama Teresa nebolo na svete nič horšie ako nuda a ukázalo sa, že život námorníka je neznesiteľne fádny. Po 14 dňoch cestovania hore-dole po Lamačskom prielive so svojou posádkou sa Terez rozhodol, že už stačilo. Keď loď zakotvila v prístave v Plymouth, uskutočnil svoj plán úteku. Keď padla noc, ticho sa vykradol z lode. Po tom, čo sa bezpečne postavil na suchú zem, zamával miestnemu lodníkovi, ktorého presvedčil, aby mu pomohol s útekom pod rúškom tmy. Tak sa skončilo Terezovo pôsobenie v obchodnom námorníctve, na veľké zdesenie priateľov a rodiny. Podarilo sa mu vrátiť sa domov, ale neukončil tým svoje problémy. Keď mal Terez 17 rokov, zdedil po strýkovi značný kus peňazí, ktorý investoval do vlastného neúspešného podnikania. Keď si uvedomil, že takmer vyprázdnil svoju osobnú pokladnicu, predal svoj majetok a odišiel do zahraničia k svojmu najstaršiemu bratovi, ktorý pracoval v Asame v Indii. Jeho brat mu potom pomohol nájsť si prácu u miestneho pestovateľa čaju. Ale táto pozícia mladého muža opäť nudila k slzám. Po zhruba 4 mesiacoch predstierania, že sa mu práca páči, Terez opäť utiekol. V roku 1870 sa začal stretávať so svojou hereckou kolegyňou Isabel Lewis, ktorej umelecké meno bolo Amy Fellows. Hovorí sa, že po ich prvom stretnutí, ktoré sa obom nesmierne páčilo, sa Isabel rozhodla odísť vlakom o 3. hodine, ale Terez, ktorý s ňou chcel stráviť viac času, si v nestráženej chvíli pretočil vreckové hodinky o niekoľko hodín dozadu. Takže keď sa ho Isabel pýtala, koľko je hodín, nepovedal jej pravdu. Týmto skoro zničil vzťah skôr, než sa začal. Keď sa zvečerilo, Isabel bolo jasné, že vlak nestihla. Bola veľmi nahnevaná, ale Terez jej všetko vysvetlil a napokon mu odpustila. Takže sa neskôr vzali a narodila sa im dcéra Eileen, ktorá sa stala známou herečkou v edvardianskej hudobnej komédii
a často vystupovala so svojím manželom, hercom a manažérom Seymourom Hicksom. Mimochodom, Evelyn zomrela až v roku 1971 a dožila sa 100 rokov a 2 mesiace. Therese mal tiež dvoch synov, Williama a Toma, ktorí sa stali hercami. Tom sa dokonca neskôr stal známym filmovým režisérom. Jeho teta a strýko boli spisovateľka Harriet Luen a historik George Grote. Po krátkom pôsobení v obchodnom námorníctve a ako pestovateľ čaju v Bengalsku a ďalších neúspešných pokusoch podnikať, sa Therese vrátil do Anglicka, kde krátko pracoval v nemocnici, kde bol jeho brat chirurgom. V roku 1867 dostal William Therese konečne šancu vystúpiť na pódium. Počas pobytu v Birminghame sa Therese zoznámil s hercom menom James Rogers, mužom, ktorý tiež miloval dobrodružstvo. Rogers hral hlavnú úlohu v hre s názvom Arachna Pouk, ale kvôli svojej rozložitej postave mal problémy s pohybom v niektorých scénach. Takže keď Therese prejavil záujem o herectvo, Rogers mu dal životnú šancu. Vďaka tomu prijal umelecké meno William Therese. Pod týmto menom sa prvýkrát objavil v roku 1868 a v roku 1871 bol uvedený vo West Ende do spoločnosti Toma Robertsona. V tom istom roku zažil veľký úspech v hrách ako Robin Hood a Rebecca a rýchlo sa etabloval ako jeden z najobľúbenejších britských hercov. V divadle v Birminghame, kde začínal, prestal hrať potom, ako počas hry pozabudol jednu zo svojich replík v scenári a na pódium zamrzol. Potom, ako ho kolega herec vyzval, aby pokračoval, Therese nedokázal zareagovať inak, ako útekom z javiska. Vzhľadom k hambe, ktorú utržil, sa viac do Birminghamu vrátiť nechcel, ale nezabránilo mu to hrať v iných divadlách. V roku 1880 sa pripojil k spoločnosti Henryho Irvinga v divadle Lyceum a objavil sa v shakespearovských hrách. Stále nepokojný Therese potom odcestoval so svojou manželkou do Južnej Ameriky a na Falklandské ostrovy, kde si vyskúšal chov oviec a iné farmárske práce. V roku 1871 sa Therese vrátil do Londýna so svojou ženou a dieťaťom. Okrem iných hier mal úspechy vo Theatre Royal, Drury Lane, opäť v Robinovi Hoodovi a Rebeke. Jeho putovanie ho opäť prinútilo vziať svoju mladú rodinu do Ameriky, tentokrát do Kentucky, kde chovali kone. Therese opäť nedokázal nájsť finančný úspech a v roku 1873 sa vrátili do Londýna. Počas niekoľkých nasledujúcich rokov naplno rozvinul svoju hereckú kariéru. Jeho pekný vzhľad, jemný hlas, priateľské a galantné vystupovanie z neho urobili jedného z najobľúbenejších britských hercov. Počas niekoľkých nasledujúcich rokov William Therese tvrdo pracoval na budovaní svojej kariéry a určite sa mu to vyplatilo. Študoval staré aj nové javiskové techniky a vyvinul si vlastný herecký štýl, pri ktorom dámy omdlievali. Therese, ktorý bol opísaný ako pekný, s galantným a priateľským vystupovaním, sa rýchlo stal jedným z najvýraznejších postav hereckého sveta v Británii a to sa prejavilo aj na úlohách, ktoré dostával. Vďaka svojmu originálnemu štýlu sa preslávil ako hlavný hrdina mnohých divadelných diel a bol známy ako Breezy Bill. V roku 1873 sa v Strand Theatre objavil ako Doricourt v komédii The Bell's Stratagem, ktorá mala dlhodobý úspech. Potom sa vrátil do Drury Lane, hral v takých úlohách ako Romeo v Romeovi a Júlii a bol populárny okrem iného ako kapitán Molyneux v hre Diana Boucicaulta Chacron. Pokračoval v hraní rôznych londýnskych divadlách v polovici 70. rokov 19. storočia, ako napríklad Julian Peveril v úspešnej adaptácii Peveril of the Peak a hlavnú úlohu získal v javiskovej adaptácii Nicholasa Nickleby v Adelphi Theatre.
V roku 1878 si zahral Squira Thornhilla v adaptácii Vikáru z Wakefieldu spolu s Ellen Terry a Hermanom Wessinom. Okrem iných úloh sa preslávil najmä v melodráme. Koncom 70. rokov 19. storočia hral kapitána v hre The Rivals. Časy jeho najväčšej divadelnej slávy nastali od roku 1880, kedy sa pripojil k spoločnosti Henryho Irvinga v divadle Lyceum. Tam získal úlohy ako Cassio v Irvingovej slávnej inscenácii Otello, Laertes Hamletovi, Bassanio v Kupcovi Benátskom alebo dostal úlohu Mercutia v Romeovi a Júlii. Od roku 1885 tam dlhodobo účinkoval napríklad s Mary Anderson ako Romeo v Romeovi a Júlii. V roku 1882 bol Donom Pedrom v adaptácii Mnoho kriku pre nič od Shakespearea a cestoval so spoločnosťou Lyceum na jej americké turné v rokoch 1883 až 84. Teres a Irving sa stali blízkymi priateľmi. Teres sa tiež zblížil so svojím kolegom Georgeom Bernardom Shawom. Vo veľmi úspešnom oživení hry Olivia, ktoré nasledovalo, si opäť vyslúžil veľkú pochvalu spoločnosti. Po napísaní nadšenej recenzie o Teresovom vystúpení počas jednej z jeho show, istá reportérka, ktorá obzvlášť prepadla jeho kúzlu, publikovala článok, ktorý bol pravdepodobne príliš nadšený a uvádzal: Myslíte si, že ak slušná a morálna americká dáma ako ja, manželka dôstojníka v štátnej službe, keby som ho potichu poboskala, keď ho na budúce stretnem na ulici, považovalo by sa to za niečo zvláštne? Teres bol hviezdou v pravom zmysle slova. To znamená, že mal vzácnu schopnosť byť sám sebou na javisku. Odvážny duch, ktorého pripisoval Rómeovi, bol aj jeho skutočnou osobnosťou. Jedného večera prišiel do divadla celý premočený. Prší? Spýtal sa niekto. Vyzerá to tak, že nie, odpovedal. Až neskôr sa ukázalo, že sa ponoril do Temže, aby zachránil malé dievčatko pred utopením. V decembri roku 1885 sa zoznámil s 24-ročnou Jessie Milward, s ktorou si zahral v hre The Harbor Lights od G.R. Simsa a Henryho Petita. V tejto hre získal rolu Davida Kingsleyho. Spoločne precestovali Britániu, Ameriku a mali 513 predstavení. Pár sa pravdepodobne zblížil a hoci neexistujú jasné dôkazy, je zrejmé, že si spolu začali pomer. Od roku 1887 hrali spolu v melodrámach v divadle Adelphi. Teres nadchol publikum v hlavných úlohách mnohých hier a najmä vo vášnivých milostných a bojových scénach. Medzi tým sa znova pripojil k Irvinovej spoločnosti v Líceu a zahral si úlohu Henricha VIII. V roku 1893 a o rok neskôr Henricha II. V Becketovi. Od roku 1894 sa Teres opäť objavil v Adelphi a zaznamenal úspech v hrách od Clementa Scotta a B.S. Stevensona. The New York Dramatic Mirror nazval Teresa jedným z najväčších a popri Henrym Irvinovi nepochybne najpopulárnejším hercom v Anglicku. William Teres bol idolom matiné neskorej viktoriánskej éry. So svojou charizmou, pekným vzhľadom a úžasným správaním bol jednoducho hviezdou. Bol veľmi populárnym hercom a davy sa hrnuli, aby ho mohli vidieť vystupovať v melodrámach, pre ktoré Adelphi Theatre na Strande bolo známe. Štvrtkové popoludnie 16. decembra 1897 strávil Teres hraním whistu vo svojom obľúbenom klube vo West Ende. Okolo 16. hodiny sa vrátil do svojho bytu a nejaký čas strávil v spoločnosti jedného zo svojich najstarších priateľov, pána Henryho Cravesa. Okolo 19. toho večera obaja nastúpili do drožky smerom do divadla Adelphi. A po vysadení na križovatke Bedford Street a Maiden Lane nedaleko trhoviska Covent Garden
pokračovali pešo po Maiden Lane k dverám súkromnej scény divadla Adelphi. Tento vchod používal iba Teres a dvaja ďalší členovia divadelnej spoločnosti. Tieto dvere susedili z Royal Stage Door, ktoré je stále možno vidieť v Maiden Lane a nad ktorými je stále vyobrazený kráľovský erb. Keď sa priblížili k dverám, v tom čase 50-ročný Teres povedal Gravesovi: "Počkaj chvíľu, Harry, kým vyberiem svoje kľúče." Na čo vybral kľúče z vrecka a potom sa jemne zohol, aby vložil kľúč do zámku. V tej chvíli, podľa neskoršieho Gravesovho svedectva, sa niekto vyrútil z opačnej strany cesty a veľmi rýchlo ho bodol dvoma ranami do chrbta. Udalosti sa zbehli tak rýchlo, že Graves a niekoľko okolo idúcich neskôr vypovedali, že si najskôr tento pohyb pomýlili a mysleli si, že nejde o nič slovestnejšie ako priateľské podľapkanie po pleci. Hoci jeden zo svedkov poznamenal, že ho prekvapilo, aký nesmierne drsný bol tento akt priateľstva. Zdá sa, že sám Teres uvažoval podobne a otočil sa tvárou k útočníkovi. Keď to urobil, páchateľ zodvihol ruku tretíkrát a vrazil veľký nôž hlboko do hercovej hrude. Až v tomto bode si Teres uvedomil vážnosť situácie a zvolal: "Môj Bože, som bodnutý, chyťte ho." Vo dverách sa ihneď objavili niekoľkí zamestnanci, v tom čase známi ako prehadzovači divadelných scén. Ale podľa jednej správy v novinách prišli príliš neskoro, aby herca ochránili. Preniesli ho do chodby dverí k javisku. Podopreli ho vankúšmi a na hruď mu položili ľad. Na miesto boli rýchlo privolaní lekári Walter Morgan a Carling Hayward z nedalekej nemocnice Charing Cross, ktorí dorazili o 19:30. Zasiahnutého herca našli ležať vo dverách javiska, kam ho položili zamestnanci. Pri prehliadke pacienta objavili 3 bodné rany, z ktorých jedna bola na ľavej strane hrudníka priamo nad srdcom. Podľa novinových správ by táto stačila na smrť. Lekári dali pokyn, aby ho preniesli na pohovku v jeho šatni, kde podľa svedkov urobil jeden alebo dva slabé pokusy prehovoriť, hoci sa nezdalo, že by bol pri vedomí. Ako sa ukázalo, ani lekári neboli schopní Teresovi pomôcť. Podľa neskoršieho svedectva doktora Haywarda krvácal príliš rýchlo. Jeho smrť nastala o 2 alebo 3 minúty pred 8. Počas toho bol v polovedomí. V čase jeho smrti Teres ohromoval divákov svojou úlohou kapitána Thorna v hre Tajná služba. Bez vedomia o dráme, ktorá sa odohrala v zákulisí, sa diváci práve v tej chvíli hrnuli do divadla, aby si sadli na svoje miesta na večerné predstavenie. Teresova popularita bola taká veľká, že divadlo bolo plné a manažmentu zostala nezávidenia hodná úloha informovať nedočkavé publikum, že predstavenie bude v ten večer zrušené. Môžeme si len predstaviť, s akou nervozitou stál pred nič netušiacim davom predstavený divadla. Aký smútok musel preletieť sálou, keď divákov informoval, že pán Teres mal takú vážnu nehodu, že sa v tú noc nebude môcť dostaviť. Publikum dostalo možnosť vrátenia peňazí v plnej výške a možnosť vymeniť si vstupenky na iné predstavenie. Keď odchádzal z javiska, ozývali sa výkriky "Understudy", čo znamená dovolávanie sa zastupujúceho herca. Postupne sa ich vzrušenie zmenšovalo a u vrátnika sa začalo hlásiť sklamané publikum. Na ulici pred divadlom Henry Graves pozorne sledoval vraha a uprostred všeobecného chaosu a výkrikov "vražda" a "polícia" podľa svojho neskoršieho svedectva zachytil muža a nikdy ho nestratil z dohľadu, ani na chvíľu. Pri dokazovaní na súde uviedol, že, citujem: "Prišiel strážnik a ja som povedal: obvinujem tohto muža, že bodol pána Teresa. Neviem presne povedať, ako ďaleko sa dostal od dverí divadla, keď prišiel strážnik. Bolo to trochu ďalej,
Ja a strážnik sme išli s väzňom na policajnú stanicu. Väzeň kráčal veľmi potichu, bol v strede a strážnik a ja sme boli po jeho oboch stranách. Nepovedal nič, keď som mu vyčítal jeho skutok. Cestou na stanicu som povedal väzňovi: čo ťa mohlo naviesť na to urobiť taký krutý skutok? Odpovedal mi: Teres by mi nedovolil mať žiadne zamestnanie a urobil som to, či už z pomsty alebo z hnevu. Nie som si celkom istý z čoho. Keď väzňa obvinili na stanici, vrátil som sa do divadla a našiel pána Teresa ležať na úpätí schodov, vtedy umieral a krátko na to zomrel v mojej prítomnosti. Koniec citátu. Príslušným strážnikom bol John Breck, ktorý neskôr uviedol, citujem: 16. decembra, asi o 19:30 večer, som počul výkriky vražda a polícia v Maiden Lane. Išiel som tam a našiel som pána Gravesa a väzňa asi 100 metrov od súkromných dverí divadla, smerom na ulicu Southampton. Pán Graves povedal: obvinujem tohto muža za bodnutie pána Teresa. Chytil som väzňa, ten povedal: čo sa deje? Odpovedal som mu: vieš, čo sa deje? Väzeň neskôr na ceste na stanicu povedal: viackrát som ho náležite varoval, buď by som mal zomrieť na ulici, alebo sa pomstiť. Inšpektor Wood na stanici prípad prevzal. Koniec citátu. Inšpektor George Wood mal službu na policajnej stanici Bow Street, keď sa dvere otvorili a dnu priviedli obvineného. Prvý, kto prehovoril, bol Henry Graves, ktorý oznámil: tento muž bodol pána Williama Teresa na Maiden Lane, keď sa chystal vstúpiť do dverí divadla Adelphi. Kde je nôž? Spýtal sa inšpektor. V tom momente väzeň odhodil kabát, ktorý mal na sebe, a z vrecka kabáta vytiahol veľký krvavý nôž. Odovzdal ho inšpektorovi a bez náznaku ľútosti mu oznámil: týmto som ho bodol. Predtým som ho patrične varoval. Ak je mŕtvy, vie, čo mal odo mňa očakávať. Dnes mi zabránil získať pomoc dobročinného fondu. A ja som ho zastavil. Obvinený potom uviedol svoje meno ako Richard Archer Prince zo 16 Eaton Court, Buckingham Palace Road. Neskôr sa ukázalo, že obvinený bol nielen známy Williamovi Teresovi, ale že bol aj jeho hereckým kolegom, ktorý sa po jeho boku objavil v niekoľkých hrách. Bolo však viac než evidentné, že princ je duševne labilný a v dôsledku svojich zlomyselných výbuchov a nestáleho správania sa ocitol bez rolí a v dôsledku toho čelil extrémnym finančným ťažkostiam. To zhoršilo jeho duševnú nestabilitu a koncom roku 1897 bol časovanou bombou. Richard Archer Prince bol mladší herec, ktorému Teres nezištne pomáhal zaradiť sa do divadelného sveta už niekoľko rokov. Dokonca sa za ňo prihováral, aby mu divadlo poskytlo menšie role v hrách, v ktorých bol sám Teres hlavnou postavou. Postupom času však Richard staršiemu a slávnejšiemu priateľovi stále viac závidel a utápal žiaľ z vlastného nedostatku talentu v alkohole. To prinieslo pocity menejcennosti a celkovú duševnú labilitu. V období, kedy bola hraná The Harbour Lights, v ktorej získal menšiu rolu aj Richard, však akoby zabudol na vďačnosť a ohováral svojho dobrodinca pred každým, kto bol ochotný počúvať. Údajne hovoril: blázni často uspejú v živote tam, kde géniovia zlyhávajú. Teres sa to dozvedel, urazil sa a nechal Richarda prepustiť. Napriek tomu však neúspešného herca naďalej podporoval menšími sumami peňazí a snažil sa mu nájsť prácu v iných divadlách. Richard medzitým stále viac holdoval alkoholu a finančné príspevky sypal do vreciek majiteľov pohostincov a krčiem. Do konca roku 1897 sa mu nepodarilo nájsť žiadnu prácu a stal sa nezamestnateľným. Matt Archie, ako bol medzi hercami známy, stratil všetko. A jeho vlastná sestra mu povedala, že by ho radšej videla hladovať pod mostom, než by mu mala dať ďalší šiling.
Dňa 13. decembra 1897 bol Richard násilím vyvedený z foaje divadla Vaudeville pre nevhodné správanie. A ďalšiu noc ho videli hádať sa s Terezom v jeho šatni v divadle Adolphy. V deň vraždy Richard požiadal o peniaze v kancelárii fondu, kam mu Terez pravidelne zasielal finančný príspevok. Ale bolo mu povedané, že jeho žiadosť nemôže byť v ten deň zohľadnená. Peniaze mu boli vyplácané raz za určité obdobie. Potom zrejme prešiel cez ulicu a čakal na Tereza ukrytý vo dverách blízko vchodu pre účinkujúcich v divadle Adolphy. Očividne vinil zo svojej ťažkej situácie Teresa, napriek tomu, že ten mu prejavil značnú láskavosť a dokonca mu posielal spomínané sumy peňazí do hercovho dobročinného fondu so sídlom na Adam Street, hneď vedľa Strandu. Finančné prostriedky z tohto zdroja však v poslednej dobe neprichádzali pravidelne a jeho paranoja ohľadom Williama Teresa narastala. Zdá sa, že zločin bol vopred premyslený a existovalo niekoľko varovných signálov, že Teres je v nebezpečenstve. Henry Spratt, vrátnik v divadle Adolphy, napríklad svedčil, že koncom októbra alebo začiatkom novembra Richard prišiel k dverám pre účinkujúcich a požiadal ho, aby odovzdal list pánovi Teresovi a počkal na odpoveď. Odpoveď som dostal asi po hodine a pol. Tú odpoveď som odovzdal väzňovi. Avšak, podľa jeho neskoršej výpovede, citujem. Potom som väzňa videl ešte niekoľkokrát pri rôznych príležitostiach. Celkom 6-krát obišiel dvere javiska. Bol tam asi pol hodiny. Pán Teres nemal vo zvyku sám používať dvere cez javisko. Vchádzal skôr cez súkromné dvere na Maiden Lane, od ktorých mal kľúče. Pamätám si, že v stredu 15. decembra ten väzeň prišiel a rozprával sa so mnou. Bolo krátko pred 7. večer, ale mohlo to byť aj neskôr. Povedal, pán Teres prichádza tadialto však? A myslel tým súkromné dvere. Povedal som, áno, to bolo naposledy, čo som ho videl. Na princovom procese v Old Bailey svedkovia aj lekári svedčili o jeho nestabilnom duševnom stave. Henry Charles Bastien, lekár nemocnice pre paralýzu a epilepsiu, navštívil princa vo väzení Holloway a pred súdom povedal, že spájam akt zabitia pána Teresa s blúdmi. Myslím si, že skutok, ktorý urobil, bol do istej miery výsledkom samotných blúdov. Domnieval sa, že ho pán Teres prenasledoval 8 alebo 10 rokov a nepochybne existovala súvislosť medzi činom a blúdom. Nemyslím si, že v tom čase bol schopný sebaovládania. Ak vezmem jeho stav mysle, aký existoval už niekoľko rokov, a potom vezmem do úvahy problémy a núdzu, v ktorej sa nachádzal, nepochybujem, že nemal žiadnu poriadnu kontrolu. Pri krížovom vyšetrovaní doktor Bastien zašiel do podrobností o Richardovom nedostatku výčitiek svedomia v súvislosti s vraždou. Hovoril spôsobom, ktorý by som mohol nazvať nanajvýš nedbanlivým a s nádychom ľahkomyselnosti. Nepreukazoval žiadne známky ľútosti nad činom, ktorý spáchal. Skutočne sa zdalo, že si myslí, že to bol akt spravodlivosti, že pán Teres mal byť zabitý a pokiaľ som to dobre pochopil, tento akt spravodlivosti bol dosiahnutý nejakým spôsobom, prostredníctvom zásahu všemohúceho. A ja si myslím, že názor, ktorý som vtedy nadobudol, skutočne potvrdzuje jeho dnešné vystupovanie a konanie na súde. Nezdá sa, že by bol zaťažený nejakým pocitom ľútosti. Pri vynesení verdiktu porota uznala Richarda vinným z vraždy a dodala, že väzeň vedel, čo robí a komu to robí. Ale na základe lekárskych dôkazov bol súdený ako nepríčetný, takže nezodpovedal za svoje činy podľa zákona v čase, keď čin spáchal. Bol riadne odsúdený a zadržaný z rozkazu jej veličenstva a bol poslaný do Ústavu pre choromyselných zločincov v Broadmoor, kde sa zapojil do zábavy pre väzňov a viedol väzenský orchester až do svojej smrti v roku 1936, alebo ako udávajú niektoré zdroje, 1937 vo veku 78 rokov. Počas života v Broadmoor ho sužovali také nočné mory,
že jeho výkriky často zobudili zamestnancov. Keď sa ho pýtali, povedal, že sa mu snívalo, že ho prenasleduje muž s nožom. Jeho relatívne mierny trest sa stretol s hnevom v divadelnej komunite a Sir Henry Irving to komentoval, citujem. Teres bol herec, takže jeho vrah nebude popravený. V priebehu 19. storočia došlo k posunu v postavení hercov. Kedysi boli vnímaní ako pochybní, sotva lepší ako zločinci alebo prostitútky. Postupne boli akceptovaní ako uznávaní umelci. Teres je pochovaný na cintoríne Brompton v Londýne. Viac ako 10 000 ľudí prišlo na cintorín Brompton, aby odprevadili známeho herca na jeho poslednej ceste. Bol to najväčší pohreb, aký cintorín zažil. Svedectvá hovoria, že nosiči rakvy sa museli doslova predierať medzi ľuďmi, aby sa dostali k jeho hrobu od brány cintorína k jeho východnej stene. Neďaleko hrobu významného viktoriánskeho inžiniera Johna Favlera. Jessie Milward, dlhoročná Teresova herecká partnerka a možno aj jeho milenka, prišla na jeho pohreb na cintorín, hoci jeho manželka Isabel nie. Počas viktoriánskeho obdobia bolo pre ženy veľmi nezvyčajné navštevovať pohreby, takže Jessie musela byť veľmi odhodlaná. Princ Walesu poslal veniec lalii a orchideí. Kráľovná Viktória vyjadrila sústrasť Terezovej vdove. Po pohrebe sa reverend pán Vízy zmienil o tom, že Terez mal ušľachtilé povolanie, ktoré teraz stojí vo verejnej úcte vyššie než kedykoľvek predtým. Dodal, že láska a obdiv, ktoré si Terez vyslúžil, boli dôkazom svedomitosti jeho práce. Verejnosť smútila, ako keby zomrel vojenský hrdina, a možno to tak v istom zmysle bolo. Vždy tu bola tendencia spájať hercov s ich rolami. To bol dôvod, prečo sa o herečkách kedysi hovorilo, že majú uvoľnenú morálku, pretože ako inak by mohli na javisku objať svojich milencov? Smrť Williama Teresa bola opradená záhadami. Jeho priateľ Frederick Lane sa neskôr nechal počuť, že týždeň pred smrťou sa mu samotný Teres zveril, práve keď sa zabávali v Green Room Club. Údajne mu povedal: "Čo si myslíš? Práve som si nechal predpovedať osud a tá žena mi povedala, že zomriem násilnou smrťou." Existuje tiež svedectvo, ktoré uvádza, že vo chvíli, keď Teres zomrel, teda o 19. hodine a 52. minúte, jeho fox terrier Davy, ktorý dovtedy pokojne ležal na kolenách Teresovej ženy, začal náhle nahlas štekať a zavíjať takým spôsobom, že to vystrašilo všetkých členov rodiny. Jeden zo zdrojov sa prikláňa k názoru, že Teres zomrel v náručí svojej milenky Jessie Milward s poslednými slovami: "Och môj Bože." Na jeho pamiatku bol v roku 1898 na nábreží v Eastbourne postavený boathouse, teda kedysi dom pre člny, v ktorom je dnes múzeum s pamätnou tabulou. Portrét Teresa visí na schodisku Denville Hall, dome pre hercov a herečky na dôchodku v Northwoode v Londýne. Domov prevádzkuje organizácia The Actors Caritable Trust. Henry Irving bol prvým prezidentom organizácie až do svojej smrti v roku 1905. V roku 1895 sa Irving stal prvým hercom v histórii, ktorý bol pasovaný za rytiera. Keď mu poklepala mečom po ramene kráľovná Viktória, porušila svoj normálny zvyk a pridala komentár: "Veľmi, veľmi ma to teší." Vo vchode, kde bol Teres smrteľne napadnutý na ulici Maiden Lane, sa na zadnej strane divadla dodnes nachádza zelená pamätná tabuľa s textom: William Teres, 1847 až 1897, hrdina adelfských melodrám, 16. decembra 1897 našiel svoj koniec mimo tohto divadla. Teres mal všetko: herecké úlohy, pekný vzhľad, dámy a túžbu po dobrodružstve.
A predsa sa stretol s hrozným koncom, ktorý šokoval svet. Natoľko, že sa hovorí, že jeho nepokojný duch doteraz nenašiel pokoj. Na štedrý deň, v polovici 50. rokov 20. storočia, kontrolór lístkov Jack Hayden neskoro do noci pracoval na stanici metra Covent Garden. Zrazu k nemu pristúpil vysoký, elegantný muž, oblečený v staromodnom oblečení. Vrátane sivého trojdielného obleku, klobuka a páru mäkkých bielých rukavíc. Keď sa Hayden pokúsil na muža prehovoriť, ten sa otočil, zišiel po schodoch a rozplynul sa vo vzduchu. Hayden dokonca kontaktoval svojho ďalšieho kolegu a spoločne sa vydali muža po schodoch hľadať, ale nikoho nenašli. A tiež tam nebolo miesto, kam by sa mohol schovať. O niekoľko dní neskôr toho istého neznámeho muža uvidel 19-ročný pracovník stanice Victor Locker. Zakrátko bolo na stanicu privolané médium, ktoré však dokázalo odhaliť iba prvé tri písmená priezviska prízraku. T, E, R. Záhada bola vyriešená, keď niekto priniesol fotografiu viktoriánskeho divadelného herca Williama Teresa. Locker aj Hayden potvrdili, že to bol muž, ktorého videli. Legenda hovorí, že Terezov duch sa objavuje na stanici metra Covent Garden a v divadle Adelphi. Dokument Channel 5 z roku 2005 o duchoch v londýnskom metre informoval, že na stanici metra Covent Garden bol mnohokrát videný duch, ktorý bol na fotografii identifikovaný ako Terez, hoci pozorovania sa v priebehu rokov zmenšili. Dokument z roku 2008, Ghost of the Underground, produkovaný The History Channel, taktiež spomína nedávne pozorovanie Terezovho ducha na stanici metra Covent Garden, ktorá bola postavená až po Terezovej smrti. Najpozoruhodnejšie stretnutie sa odohralo v roku 1928 v bývalej šatni Jessie Milward, o ktorej sa hovorilo, že bola jeho milenkou. Jedna herečka si medzi predstaveniami zdriemla, keď sa leňuška, na ktorej ležala, začala prudko triasť. Čoskoro na to naplnila miestnosť zelená hmla. Oznámila tiež, že počula dve klopnutia na dvere šatne. Údajne to bol spôsob komunikácie, ktorý používal Teres na informovanie svojej priateľky, že prišiel do divadla. Odvtedy iní účinkujúci tvrdili, že videli Teresa prechádzať okolo Adelphi. Nie je jasné, prečo by Teres mal strašiť aj na stanici metra Covent Garden. Postavili ju až v roku 1907. Jedna z teórií hovorí, že herec často navštevoval pekáreň, ktorá na mieste pôvodne stála. Jack Hayden však tvrdí, že prízrak na mieste videl v priebehu rokov aspoň 40 krát. Posledné pozorovanie bolo zaznamenané v roku 1972, keď jednej neskorej noci operátor výťahu Christopher Clifford náhle uvidel muža, oblečeného v staromodnom obleku, s klobúkom a vychádzkovou paličkou v ruke. Výšku zjavenia odhadol na 6 stôp a 5 palcov a na fotografii opäť identifikoval Teresa. Na túto záverečnú časť príbehu si samozrejme urobte názor sami podľa vlastného uváženia. Ja vám ďakujem za čas, ktorý ste venovali tejto epizóde a teším sa na budúce.